Je 1. júnový deň, vitajte pri správach. Príslušníci polície v Starej Pazove pri kontrole domu 38-ročného muža z Novej Pazovy na streche a v mikrovlnej rúre našli viac balíčkov spolu s vyše 82,8 gramu bieleho prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Našli aj digitálnu váhu. Kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok, bude proti nemu vznesené obvinenie na príslušnom súde. Príslušníci polície v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 31-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nepovoleného organizovania hazardných hier. Polícia pri kontrole jedného pohostinského objektu v Novej Pazove, ktorý má podozrivý v prenájme, odhalila nelegálnu stávkovú kanceláriu bez potrebných dokladov z ministerstva financií, správy hazardných hier a dočasne zhabala 6 hracích automatov, počítače, 2 televízory, 2 tlačiarne a tikety na vkladanie stávok. Minister vnútra Alexander Vulin uviedol, že polícia identifikovala a zaradila do svojich zoznamov všetkých tých, ktorí v minulom období posielali upozornenia o nastražených bombách na území Srbska. Dodal, že počas prvých 5 mesiacov minulého roka bolo vykonaných len 10 kontrol v súvislosti so správami o bombách, pričom za rovnaké obdobie v tomto roku to bolo 1046 kontrol. Podľa jeho mienky sa týmto spôsobom proti Srbsku vedú nepokoje, ktoré majú za cieľ vyvolať paniku a nedôveru. Vulin dodal, že identifikovali lokality viacerých mailových adries, odkiaľ boli výhražné správy posielané. O tom všetkom boli informovaní zahraniční partneri, od ktorých teraz Srbsko očakáva adekvátnu reakciu. Dnes zasadalo Národné koordinačné teleso na zamedzenie a boj proti terorizmu, kde boli prebrané všetky opatrenia a kroky podniknuté v predchádzajúcom období. Našťastie všetky výhražné správy o bombách boli falošné. Vyplácanie finančnej pomoci pre mladých od 16 do 29 rokov v sume po 100 eur už začalo a minister financií Siniša Mali povedal, že dnes peniaze dostane 400 000 mladých, ktorí sa prihlásili a ostatní môžu na svojich účtoch peňažnú pomoc očakávať ešte zajtra a pozajtra. Spolu sa prihlásilo vyše 1 100 000 mladých. Putujúce divadlo Šopaloviči, ktoré nacvičili herci z Ochotníckeho divadla Mirko Tatelovičí z Novej Pazovy pod vedením režiséra Alexandra Baka, bolo na 58. ročníku Festivalu Ochotníckych divadiel Vojvodiny vyhlásené za najlepšie predstavenie. Alexander Bako získal aj diplom za najlepšiu réžiu. Za mimoriadny herecký výkon bol ocenený Spaso Emilič a herečka Bojana Urošovičová získala pochvalné uznanie. Súbor bol ocenený aj za scénický prejav, kostýmy a scénografiu a získali právo zúčastniť sa na najvyššej republikovej súťaži v Kule. Tam sa predstaví 8 najlepších divadelných hier z celého Srbska. Po dvojročnej pauze sa včera večer v klube denného pobytu v Staropazovskom parku konali Fenixove priatky, teda stretnutie členov Združenia pre afirmáciu invalidov Fenix so svojimi priateľmi. Stretnutie začalo piesňou, ktorej verše sú venované Jelici Despot, predsedničke Združenia Fenix, a napísal ich Stevan Korač z Vojky, zaspieval Zdravko Knezič a po dlhej pauze to bol úvod nového stretnutia. Cieľom takýchto podujatí je najmä socializovať osoby s invaliditou, na čom Združenie pracuje už 28 rokov a tieto priatky sú len jednou z mnohých aktivít. Prítomní boli aj členovia Združenia Fenix Plus z Bečeja a špeciálnym hosťom 108. večierka bola estrádna umelkyňa Danka Stojilkovičová, ktorá vystupovala s hudobným doprovodom Miroslava Opavského a Jána Čemerského. Včera večer v Novej Pazove na detskom oddelení knižnice Petar Petrovič Negoš bola slávnostne otvorená výstava detských výtvarných prác. Vernisáž otvorili gitaristka Željka Jovanovičová a recitátorka Sofia Vujčičová, ktorá zarecitovala báseň Umelec zo svojej prvej knihy s názvom Moje básne, moje sny. Na výstave si verejnosť môže do konca mesiaca pozrieť 120 pestrých originálnych prác najmladších pazovčanov, ktorí navštevujú výtvarné dielne Novopazovského centra pre edukáciu a tu vedie akademická umelkyňa Maria Gužvica, prvá predsedníčka umeleckého združenia Nová Pazova.
Zajtra sa v Belehrade v Galérii 73 otvárajú Dni slovenskej kultúry, ktoré potrvajú do 7. júna. Zajtra o 19. hodine je na programe vernisáž obrazov s názvom Umelecká beseda Slovenska, a to pri príležitosti storočnice od ich vzniku. Z ďalších podujatí spomenieme výstavu prác umeleckého sklára Jána Zoričáka či hudobno-literárny večierok umelcov z Banskej Bystrice. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň detí. Myšlienka vymedziť pre deti jeden deň vznikla na Svetovej konferencii pre blaho detí v Ženeve ešte v roku 1925, kde zástupcovia z 54 krajín schválili deklaráciu, ktorá sa zaoberala chudobou, detskou prácou, vzdelaním a ďalšími otázkami týkajúcimi sa detí na celom svete. Oficiálne sa 1. jún ako Deň detí oslavuje od roku 1954, stanovilo ho Generálne zhromaždenie Spojených národov s cieľom poukázať na detské práva a upozorniť verejnosť na záväzky spoločnosti voči deťom a tiež na aktuálne problémy, ktorým deti čelia. V tento deň prebiehajú rôzne podujatia a aktivity pre deti, medzi inými aj kamarátenie sa s príslušníkmi iných národností, s deťmi s invaliditou alebo s deťmi z detských domovov. Elektrodistribúcia oznamuje, že v piatok 3. júna v Starej Pazove v čase od 10. do 15. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívateľia na ulici Cyrila a Metoda, ľavá nepárna strana, od ulice Daniela Kiša do konca. Meteorológovia na zajtra aj pozajtra predpovedajú polooblačné počasie s prevahou slnečných lúčov, oblakov pomenej. Teploty od 18 až do 31 stupňov. Vo štvrtok slabší vietor s premenlivým smerom. A nezabudneme sa pozrieť aj do kalendára. Dnes je 1. jún, Medzinárodný deň detí. Meniny oslavujú Aleš a Žaneta. Zajtra Vlastimila a Ksenia. Krátke správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.